To si asi myslia kone. 5 ráno. Dobré ránko, krásne ránko. Zajtra idú jazdci preč. To už hádam vieme, že? Jo, to neviem ešte. Ani ja. To je super novinka vlastne. Musím si s nimi dať autogram. S Bohom. A s Bohom, lidi. To tiež ja. Dobre, ale ukľudnite sa. Nejdu preč navždy. Iba na 3 roky a potom idú zase na tábor. Či na koľko to ešte, že idú preč domov. No, to je škoda. Horné patro, jak sa máte vy? Dobre, fakt bohovo, extrémne. Božujem to normálne, brácho. Hej, netlač sa zas ku mne ako pes. No a viete, že áno, vieme, že ľudia už pôjdu preč zajtra. No, ďakujem. Aspoň niekto. Dobre. Takže chalani, dneska sa ukľudníme, jasné? Hej, budeme na seba dobrí, áno. Fajn, aj u nás platí, aj u nás. Kopí to na to? Ne! No tak fajn, kopí to na to. My už ho máme. No my ťažko, lebo sme reálne na balkóne pritlačení, jak môžeme najviac. No, jak sa majú dostať? Zajtra idú preč? No to je novinka. A inak nejde náhodou ten Black and White na prechádzku? Sa mi dá, že ide je. A on je tam. Prechádza, za chvíľu pôjde prechádzať. Tak, idem teda na teba, Black and White. Co ma fakt dojíma, bože. Tak, môžeme ísť. Ste v poriadku? Ja, len som sa išla opľúvať, nejak mi to nevyšlo, čus? OK. To je blbo. No! To mi zase kričal môj otec, že ide do mesta. OK, dobre. Oci, no! Idem do mesta do toho, hej? Dobre, čau. Čau. No a teraz skok. Skús nejaký. No, nebol moc vysoko. Black and White sa nejak nedarí. Asi preto, lebo zmrzla ešte predtým, to než išla tu vonku, zmrzla na 2 dní. Cez zimu. Dobre, to sa čudujem. Ja už tie obkruhy nepôjdem, tak poď. Tak dobre, stačí ti? Alebo ťa mám zhodiť? No, tak to by nám stačilo pre dnešok. Konečne si sa rozhodla nejak normálne. Ďakujem ti.